Čaute ľudia, zdravím vás Tom Ham a ja vás dneska zdravím vo videjku, kde som si pre vás prechystal odpovede, ktoré ste vlastne dávali, čo som chcel viac meniť na to asko, ale vy ste to vlastne všetko pomiešali, ale to už je úplne jedno, to nebudeme riešiť, takže ja si myslím, že sa môžeme rovno hodiť na tie odpovede a nebudeme to držovať. Takže prvú otázku, ktorú som si vybral, z toho dôvodu tu, lebo každý mi píše na Skype, kedy bude livestream a otázka znie, za jak dlho bude streamovať. Takže, ľudia moji zlatí, najbližší stream bude vtedy, pokiaľ vlastne moje nožky budú konečne v poriadku, to znamená, že ak už budem mohol chodiť a bude to tak na 100% dostačujúce pre mňa s tým, že ja môžem ísť domov a môžem robiť livestream, tak potom bude livestream. Druhá otázka ma veľmi pobavila a pritom je veľmi super a dostal som ju na as. A to je, keby Jackie Spider-Man uniesol priateľku v mega super mega raketoplane na Mars, čo by si urobil? No ty vole, ja neviem, čo by som urobil. Takže by som zase premenil Meg na mega super silného Supermana, ten je mega najsilnejší a tak by som zachránil ju. Ďalšia otázka znie, máš rád ovocie a zeleninu? What the fuck? Nie ľudia, ovocie trošku mám rád, tak maximálne dám si bananík. Ale zeleninu, fuj, zeleninu nie je celý život a keď ju nemám rád, takže ju nepapkám. Ďalšia otázka je, uzol si sa do hlavy? Či som sa uzol do hlavy? Tak asi takto. Ďalšia otázka je, aké hry plánujem točiť? Najbližšej dobe neplánujem zatiaľ žiadne nové hry točiť, už len z toho dôvodu, že momentálne nestíham točiť tie hry, ktoré v podstate mám, takže asi tak. Poďme na ďalšiu otázku. Koľko máš rokov a bude či ešte Minecraft? Mám momentálne 27 rokov a Minecraft? No veď Minecraft ľudia veď viete. Nožičky budú zdravé a samozrejme bude Minecraftík, budeme sa hrať. Poďme na ďalšiu otázku. Ahoj, niekedy seriu s nami s divákmi a ako áno povedz, pozveš ma ako prvého? No, ľudia, budeme hrať určite aj budú live streamy s divákmi, ale to chce trošku čas, musíte sa najprv do toho dostať, ale potom budú live streamy aj s vami. Ďalšia otázka je, natočíš niekedy Battle for 4 alebo Call of Duty? Áno, určite natočím, len momentálne nestíham nič točiť, ale určite plánujem točiť Call of Duty a Battle, sú to moje top hry, medzi ktoré patria, takže určite na mojom kanále nebudú chýbať a dúfam, že čoskoro z toho live stream spravím z Call of Duty. Takže poďme ďalšiu otázku, moja otázka znie, ako si sa dopracoval k Minecraftu a prečo si začal natáčať na YouTube. No, ako som sa dopracoval vlastne k Minecraftu? Jedného dňa mi zazvonil zvonček, otvorím dvere a tam je kto? Chuck Norris! Že či si viem zahrať nejaké kockové hry? No a ako ma napadlo natáčať na YouTube? No neviem, celý život sa hrám proste na počítači a tak si vypol jedného dňa, prečo nevyskúšať YouTube? A posledná moja otázka je, ako ťa napadlo točiť na live? No úplne mega jednoducho, keďže YouTube dal novú funkciu, že live, tak som si povedal, prečo nie vyskúšať priamy prenos, proste môže človek hrať a vy sa môžete na to dívať, tak som si povedal, stlačil som live a už to proste šlo. Takže ľudia, na dnes to bude asi všetko, ono to je trošku také kratšie videjko, ale dúfam, že sa bude páčiť, dúfam, že som odpovedal skoro všetkým, ktorí si dali otázky. Určite nezabudnite hodiť like, nezabudnite dať nejaký komentík, určite nezabudnite videjko zdieľať a čo skoro sa vidíme znovu opäť a čaute, pozdravím vás, Tom Ham, čusky, blup, blup, blup.